Pracujem už 20 rokov v tejto oblasti a prvá vec, čo je, jak tu povedala jedna dievčina, keď chceme, tak sa veľa vecí podarí. To znamená chcieť, ale chcieť akceptovať obe sami seba vzájomne. A z mojej strany, čo ja si myslím, je akceptovať kultúru tej druhej menšiny. To znamená akceptovať ho takého, aký je, a nerobiť to násilným spôsobom, lebo príklad poviem, vyberiete, vykopete 200-ročný strom s koreňami a chcete presadiť niekde ďalej, 200 metrov, myslíte, že sa vám ujme? Vôbec. Vzájomná tolerancia je toto najdôležitejšie, čo má byť. To je, ako tu hovoril zástupca starostu, napríklad z Pavlovej nad Dohom, je už väčšina Rómov, tam je 6,5 tisícová obec a už skoro väčšina je Rómov, ale tam neexistuje nejaká bitka, nevraživosť medzi Rómami a nerómami, tam si jeden druhému pomáhajú. A vždy to tak bolo, pretože Rómovia mali záujem na tom, aby žili bez problémov, bez konfliktov.